piatok 17. novembra 89 sa zišli študenti pražských vysokých škôl, aby si pripomenuli a uctili pamiatku smrti študenta Jana Palacha, od ktorej vtedy uplynulo práve 20 rokov. Tak ako i po uplynulé roky, konala sa táto manifestácia aj v roku 1989. Organizovaná bola Socialistickým zväzom mládeže. Po skončení oficiálnej časti sa zhromaždenie presunulo do Pražského centra, no za Národným divadlom ich čakalo prekvapenie. Zátarasy a množstvo policajtov. Študenti niesli štátne zástavy, spievali a skandovali požiadavku na zmenu pomerov vo vtedajšom Československu. Sprievod tak stál tvárou v tvár príslušníkom Zboru národnej bezpečnosti, ktorým podávali kvety a chceli s nimi diskutovať. Tí však odpovedali vodnými delami, obuškami a brutálnou bitkou. Začalo sa nevídané násilie. Reakcia však prišla takmer okamžite. Azda každý občan vtedajšieho Československa sa práve v tých dňoch postavil proti tomuto násiliu. Hnev a túžba po zmene bola taká silná, že následne vo všetkých mestách Československej socialistickej republiky odštartovali štrajky a mítingy. Vlna vzdoru a očakávanej zmeny práve začala. A fellopozuk a város krónikáját, szinte napról napra végigkövethetjük, mi változott egy álmosnak tűnő kisváros hangulatában az 1989. november 17-i tramvai tüntetés után. A járási és városi pártbizottság egymást követő rendkívüli értekezletei, álláspontjai, aztán az első tüntetés. 1989. november 27-én déli 12 órakor a városi lóterem. Ktorí ešte včera vyzývali stranu a zjednaniu nadávajú. Videli sme tých, ktorí... Koniec éry socializmu a zmena režimu nastala po novembrových udalostiach roku 89. Kľúčovým bol aj dátum 27. november 1989, teda deň generálneho štrajku, kedy do ulíc českých a slovenských miest vyšlo obrovské množstvo ľudí. Rožňava nebola výnimkou. Na námestie Baníkov prišlo takmer 3000 ľudí. Revolúcia vypukla dosť, tak by som povedal, nepripravene. A ja som už jednu zažil v 68. roku, takže poviem úplne pravdu, že ja som bol trošku skeptický z toho celého. Neveril som, že to sa dotiahne až tak. A čo sme robili? Tak robili sme si svoju robotu. Keď vyhlásili ten štrajk, tak samozrejme, že moji zamestnanci, každý jeden chcel ísť na to námestie. Aj sme to tak učinili, vyšli sme všetci von a pozerali sme, čo sa tu deje. Toto obdobie nám prinieslo pre komunistov dosť také odstavenie. Museli sme byť kdesi mimo. Samozrejme, na námestí som nebol, pretože nás jednak nepustili sem na toto námestie. Konkrétne v deň a v hodinu, kedy sa to tu udialo na tom námestí, tak som bol v závode. V tom období som bol študentom, mali sme skúškové obdobie a pamätám si na to, že v poslednom ročníku sme to mali trocha voľnejšie, viacej to bolo zamerané na nejakú odbornosť. Som mal sádru na nohe, ktorú som teraz získal pri jednom nešťastnom volejbalovom zápase. Práve v deň sviečkovej oslavy v Bratislave. Ja bola určite prvé dni zaspatá a prvé verejné vystúpenie tu bolo vlastne, až ako hovoríte, na generálny štrajk, teda 27. novembra, keď bolo námestie zaplnené a hneď v ten deň večer v jednom panelákom dome v pivnici vznikol okresný koordinačný výbor verejnosti proti násilu, ktorý sídlil v známom klube Stavba. Môžem spiedal hogy az ember szabadon beszélhet, hogy a magyarság kiépíthette, a szlovákiai magyarság kiépíthette maga politikai képviseletét, a maga olyan intézményrendszerét, autonóm intézményrendszerét, amely 89 előtt hiányzott, és amely szerintem garanciát tud adni arra, hogy a szlovákiai magyarság nem fog elenyészni. Módon érvényesítette Vladimir Iljics Lenin elméleti hagyatékának gondolatait és a szovjet kommunista párt tapasztalatait.
akkor szünet volt, nem volt vizsga akkoriban, és akkor kiálltunk így a folyosóra beszélgetnünk ezekről a dolgokról, még akkor nem volt semmi nacionalizmus ezzel kapcsolatban, úgyhogy együtt voltunk magyarok és szlovákok. Örülök neki, hogy egyáltalán néhányan megemlékezünk erre az évfordulóra, nem azért, mert egyik vagy másik nemzethez kötődne, hanem azért, mert a szabadságról szól. És ma ezt sokan nem tudják, vagy a fiatalabbak már nem nagyon tudják. Én magam is gimnazista voltam annak idején, és csak annyit tapasztaltam, hogy az idősebbek azok félnek. A síjá venku se setmělo, tato los nebude krátká, beránka vlku se zachtělo v racíčku, zavřel si vrátka. Písničku není tak složitá, popři se vracíčku, cesta je rozbitá, budeme klopítat, zpátky už nemůžeme. Oni se ale vaše očekávání a od vtedy, že co se týká demokracie vůbec? Čiastočně áno, ale čiastočně ještě stále na to, čo čekám. No, samozřejmě, byli jsme tu na náměstí, kde jinde, jinak se nedalo, museli jsme. Ani toľko som nečakal, čo sa vlastne udialo. Dokonca keď hovoríme o Schengene, to je niečo, čo je totálne neuveriteľné. My sme maximálne mohli chodiť do Miškolca na výjazdnú doložku a teraz je to úplne niečo iné. Zhodou okolností pracujem s mnohými zahraničnými partnermi, takže neviem si to vynachváliť až na to, čo sa deje v posledných mesiacoch a rokoch na Slovensku. To zase obdobu nemá. Preto sme zase tu. Myslím si, že bez takej vôle ľudí, tých, ktorí na tie námestia šli bez nejakého odhodlania a podobne, tak by sa žiadna zmena tu na neuskutočnila, sú tu šance pre každého. Na každom záleží ovšem osobitne vo vlastnej zodpovednosti, ako s tým životom naloží, ako tie šance využije, aký dobrý budeme k sebe aj tu v našom fajnom meste, takom kozmopolitnom, slovenskom, maďarskom. Pod tmavo-červeným je zahynul motýl medzi karabinami. Zástupce protýl šlápl na Běláska, zahynul motýl jako naše láska. Zahynul motýl jako naše láska. Krátko pred 14. hodinou 27. novembra 1989 prečítal na námestí Baníkov v Rožňave, vtedy vysokoškolák Karol Kováč, vyhlásenie pracujúcich a študentov mesta Rožňavy, v ktorom sa okrem iného uvádza. Naše spoločné problémy nemožno riešiť bez rozuzlenia nahromadených spoločenských a politických problémov, preto žiadame. Poprvé, pluralizáciu politického života v Československu, urýchlené vyhlásenie slobodných volieb, v ktorých si vedúca sila musí dôveru ľudí vybojovať a nie ju mať ústavne zabezpečenú. Po druhé, okamžite zrušiť článok 4 Ústavy Československej socialistickej republiky o vedúcej úlohe KSČ. Po tretie, sprístupnenie miestnych masovokomunikačných prostriedkov všetkým politickým a spoločenským hnutiam, ktoré sa zúčastňujú politického diania. Ja som veľmi rád, že toto obdobie nastalo z toho dôvodu, že celý čas som mal pocit, že v ľuďoch sa vzbudilo alebo prebudilo niečo, čo v nich dlho, dlho driemalo a nebol priestor a čas ani podmienky na to, aby to z nich proste vyšlo vonka. Slovenský a maďarský spoluobčania demokrati. Ezennel bejelentjük, hogy a tegnapi napon megalakítottuk a független magyar kezdeményezés helyi szervezetét. V našom vystúpení vám oznamujeme, že sme včera, 30. novembra 1989, založili miestnu odbočku hnutia Független Magyar Kezdeményezés, nezávislá maďarská akcia. Slúbili sme si lásku. Vo vyhlásení iniciatívy Verejnosť proti násiliu zo dňa 1.12.1989 sa okrem iného v požiadavkách a stanovisku uvádza, aby odstúpilo predsedníctvo Okresného výboru Komunistickej strany Slovenska a tí funkcionári KSS, ktorí zapríčinili súčasný stav v okrese. Takisto ako pevne držali komunisti opraty v rukách, myslím si, že po zmene politiky, takisto si myslím, že to nastupujúce niečo malo takisto pevne držať opraty v rukách. A mám do dnešného dňa dojem, že tí funkcionári, ktorí boli funkcionári za komunistov,
dneska by nemali ani len do lopty kopnúť. Vystierali ruky, za nás boli bití, za naše mlčanie. Po našich uliciach odvtedy prešli veky a zaznelo zlému posledné zvonenie. Slúbili sme si lásku, slúbili vravieť pravdu len. Slúbili sme si vydržať, slúbili sme si nový deň.